Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level osudové kompetencie. Postan svoje kodovanie na novú úroveň s dôležitým novým konceptom menom funkcie. Ciele. Nazbieraj mince v hodnote aspoň 125 zlatiek. Prežiť 30 sekúnd. Bonus za prežitie 60 sekúnd a za nazbieranie minci v hodnote 350 zlatiek. Rozdiel svoj kód do funkcií. Zbieraj minci a diamanty, povolával vojakov. My budeme povolávať grifojazdcov na obranu pred obrami. Na riadku 4 sa začína definícia funkcie. Nájdi najbližšiu mincu. Nájdeme si predmety. Uložíme si ich do premennej items. Potom z tých predmetov nájdeme najbližší predmet a uložíme si ho do premennej najbližšia minca. Ak tá najbližšia minca existuje, tak sa presunieme na jej pozíciu. Na riadku 11 začína definícia funkcie povolaj vojaka. Ako som už povedal, my budeme povolávať grifojazdcov. Tak zistíme si, či už máme dostatok peňazí. Tak, áno. Tak povoláme grifojazdca. Máme ďalšiu funkciu, bel vojakom, v našom prípade to bude belenie tým grifojazdcom, ale môžeme kľudne nehať meno tej premenné ako vojak, aj grifojazdci patria medzi našich priateľov a tých vojakov hľadáme pomocou metódy nájdi priateľov. Takže naskôr si nájdeme priateľov, budeme potom tým polom priateľom prechádzať. Každý ten grifojazdec si nájde najbližšieho nepriateľa a ak ho nájde, tak mu vydáme príkaz, aby na neho zaútočil. A v cykle while true budeme teraz volať naše vytvorené funkcie. Zvihni najbližšiu mincu, potom zavoláme funkciu povolaj vojakov. Povolaj vojaka, aj keď naša funkcia bude povolávať grifojazdca. No a potom budeme volať funkciu bel vojakom. I keď voláme funkciu, tak na konci dávame okrúhle zátvorky. No a ešte si vytvoríme vlastnú funkciu, kde budeme určovať, či bude náš hrdina o kardu po noha aj útočiť. Takže nazveme tú funkciu útok. V nej si nájdeme nepriateľov. Potom z tých nepriateľov si nájdeme najbližšieho. A uložíme to do premennej nepriateľ. Takže ak ten nepriateľ bude a vzdialenosť k nemu menšia ako 12, tak na neho zaútočíme. No a pridáme ešte ďalšiu podmienku. Ak je dĺžka toho pola nepriateľov väčšia ako 10,
A ešte tam pridáme podmienku a je pripravené dupanie. Použijeme to dupanie. No a to dupanie si aj zavoláme. Takže použijeme ten útok. Vyskúšame si to. Chyba tam je. Pravím chybu. Command soldiers. Tak, okardu ponová zbiera mince. Povoláva grifojasov. Ale nemusel ani raz dupnúť, pretože počet nepriateľov ešte neprekročil číslo 10. Teraz. Byť šťastným je príklad osudovej kompetencie, ktorej kód si píše každý sám. Juraj Pecháč.